Ahojte priatelia, v dnešnom videu zo strihu sa pozrieme na výbornú akciu v meste Michalovce pod názvom Jesenný beh Michalovčanov. V sobotu 11. oktobra 2025 sa uskutočnil už jubilejný 10. ročník. Na štart sa postavila necelá 90 bežcov, ktorí aj napriek sichravému počasiu ukázali silu, tak povediať, spoločného športového ducha. Vo videu uvidíte zábery z trate, no a pozrieme si aj štart a cieľ. No a nakoniec si vyhodnotíme všetky kategórie jesenného behu Michalovčanov. Takže poďme teraz najprv na zábery z trate. Tak, Anna, si pripravená? No, áno. Hej, pripravený si? Áno. OK. Zvládneš to? Super. Zvediem spredal svojho trénera.
Vyťazili sme 13. Nenadávaj, sú deti. 4. miesto. Jakub Škody z Michačova a zlatá medaila. Takže poďme na vyhodnotenie, poďme najprv na dievčatá do 9 rokov, poďme od 4. miesta, na ktorom skončila Nina Strzeláková z základnej školy Brekov. Na 3. mieste skončila Laura Riabinčaková z Michaloviec, na 2. mieste skončila Nina Domaničová zo základnej školy Brekov, no a na 1. mieste skončila Viktória Poľaková, taktiež zo základnej školy Brekov. Táto škola má asi jaheň pre dobrých bežcov a bežkyne, takže gratulujeme dievčatám, poďme na chlapcov. Poďme tiež od 4. miesta, tam skončil Michalko Lukáš zo základnej školy Brekov, na 3. mieste skončil Daniel Varga z Vranova, na 2. mieste František Šimko z Michaloviec, no a na 1. mieste Fabian Demeter zo základnej školy Brekov, takže gratulujeme chlapcom. Poďme na celkové poradie ženy. Na 3. mieste sa umiestnila Katarína Paulinová z Michalovec, na 2. mieste skončila Klára Farkašová z GPH Michalovce, no a na 1. mieste skončila Gabriela Gonosová z GM Agrosport Running Club Michalovce. Gratulujeme ženám, no a poďme na mužov. Poďme na 3. miesto, tam skončil Marek Mačúra z GM Agrosport Running Club Michalovce, na 2. mieste skončil Michal Červeňák z klubu Behajko, no a na 1. mieste skončil Marek Lesník z Kreo Sport Košice. Takže tu máme vyhlásenie všetkých bežeckých kategórií jesenného behu Michalovčanov. Najbližšie nás čaká v meste Michalovce beh Oslobodenia, a to 21. novembra. Takže ste srdečne pozvaní. Ja vám ďakujem za pozornosť, no a teším sa na ďalší videozostrih. Majte sa krásne, no a behu zdar. Podporu školstva a všetkým naozaj tým, čo sa podielali na príprave tohto podujatia. A moje najväčšie poďakovanie patrí hlavne vám, že ste napriek tomu zlému počasiu neváhali a prišli ste si zašportovať. Verím, že vás endorfíny nabijú minimálne na ten ďalší zvyšok víkendu. Ja vám všetkým prajem všetko dobré, teším sa, že ste boli. Ešte raz ďakujem aj za vašu účasť a verím, že sa spoločne vidíme na tom potom behu novembrovom pri príležitosti oslobodenia nášho mesta alebo pri iných možných športových či spoločenských podujatiach. Krásny víkend ešte prajem a ďakujem všetkým. Samozrejme pánovi moderátorovi ďakujem za profesionálne moderovanie, tak ako vždy. Ďakujem veľmi pekne, to sa dobre počúva, dobre to padne. Takže, jesenný beh prakticky máme za sebou, boli ste skvelí, boli ste úžasní, každý zvládol svoju rolu na výbornú. A my sa vidíme, ako to spomínal už Miroslav Dufinec na jesennom behu, ktorý tu bude už za mesiac a pol. To je pár týždňov a opäť sa vidíme. Takže dovidenia a do počutia.